Mi priateli ruky, najprv s pravými rukami som filmoval a fotografoval, ale keď som videl, že neútočí, tak som si okienko otvoril. Šusterové fotografie sú už niekoľko dní vystavené v Slovenskom národnom múzeu. Krajinu večného ľadu však zväčšnil aj vo svojej knihe. Ex-prezident sa v úlohe cestovateľa našiel a vraj mu bude zdravý aj naďalej slúžiť. Dobrovka sa chce ešte raz vrátiť. Najbližšie má však namierené na Kamčatku. Katarína Gazdíková, televízia Markíza. Záhadná havária pod Spišským hradom sa zmenila na veľkú pátraciu akciu. Požiar nového luxusného auta zablokoval rýchlostnú cestu medzi Trnavou a Nitrou. Radnica v Turzovke na severe Slovenska sa nevie dohodnúť s cirkvou, čo so starým cintorínom. Viac do chvíľu.